Nebol som akože psychicky moc na tom dobre. S mamou som mal problémy. Mala priateľa, ešte stále má. Oni keď pili, tak sa pobili, vyhodili ju a furt vyvolávala mne. Tá psychika naozaj nevydržala ten nátlak, lebo chcel som ju proste chrániť pred ním, lebo keď si vypil, bol skoro ako otec. Ako si vysvetľujete to, čo sa stalo 7. marca? Ja som mu to nekázala spraviť. Aký máš vzťah teraz s mamou? Nie je to také, ako by malo byť. Stále chce byť s ním, stále chcela piť. Minule prišla domov zase opýtať, tak tu vystrajala, tak skoro som sa tu zrútil. To už bolo, v tomto stave si bol, hej? Áno, áno. Keď ma prepustili z nemocnice, nevedeli ma 2 hodiny ukľudniť od plaču, triasol som sa. Proste nerobilo mi to na psychiku dobre. A vy ste z čoho mali vzájomné konflikty predtým? Vám to niečo do života naznačilo, že možno treba niečo zmeniť pod vplyvom toho, čo sa stalo? Nemáte vy sama výčitky svedomia nejaké, Alena? Nemala by som mať.